Táto doba nám neustále zo všetkých strán podsúva túžbu po romantickom, ideálnom, ale vlastne nereálnom vzťahu. Mne sa po 20 rokoch manželstva najviac páči táto definícia. Manželstvo je vlastne stále, neustále približovanie sa a vzdialovanie sa. A možno je niekedy také rozladené, ako je tento náš klavír v korone. Láska je tu, je verná, pravda.